Deti sa ma často v škole pýtajú, že kedy som sa rozhodol pre kňazstvo. A ja tak vždycky uvažujem nad tým, že je to asi také obdobie stredoškolského času, štúdií na gymnáziu v Lohovci, kedy sa vo mne tak prirodzene doťahovala túžba po medicíne a túžba po Bohu. A keďže som bol pozvaný urobiť rozhodnutie blížiacimi sa maturitami, tak som to rozhodnutie spravil a dal som prednosť Bohu. Pozvanie vstúpiť do takejto zdravotníckej sféry nastalo počas druhej vlny pandémie covidu. Vtedy boli mnohé miestá na Slovensku, alebo tam mnohí kňazi na Slovensku pozvaní vstúpiť do služby chorým v nemocniciach domov dôchodcov, proste do služby chorých. A príležitosť prišla aj pre kňazov našej arcidiecéze a ja som do tejto služby vstúpil. Vtedy to bol čas, v ktorom tí, ktorí boli nasadení, všetci zdravotníci ťahali a ani nemali čas možno reflektovať všetko to, čo sa okolo nich deje. Toto skôr robili médiá, prinášali rôzne čísla, štatistiky, príbehy. Ale ja som vnímal zdravotníkov ako tých, ktorí nemali ani čas, ani energiu možno sa hlbšie zamýšľať nad všetkým tým možno utrpením a bolesťou, ktorú stretávali denne. Vždy, keď sa objavím vo výťahu, tak si spomeniem na jeden veľmi silný okamih. Bolo to tiež v rámci služby v nemocnici, kedy sme boli k dispozícii iným oddeleniam, ktoré v prípade nutnosti potrebovali pomoc. A tak z jedného oddelenia, bolo to na 4. alebo 5. poschodí v tej nemocnici, sa zrazu rozozvúčal telefón a boli sme privolaní, aby sme išli rýchlo pomôcť transportom pacientky z toho oddelenia na áro, kde pre zhoršujúci sa zdravotný stav bolo treba túto pacientku uviesť do umelého spánku a napojiť na umelú plucnú ventiláciu. To sú okamihy, kedy človek musí veľmi rýchlo reagovať, pretože ide tam o život. A tak sme po schodoch rýchlo utekali na to oddelenie, aby sme nestracali čas cestou vo výťahu. Pacientka už bola pripravená na posteli s dýchacou maskou na tvári. Veľmi, stále ju mám tak pred očami. Veľmi krehká pani menšieho vzrastu. Asi tak okolo 40-ky. S takým veľmi ustrachaným pohľadom pozerajúcim spoza tej kyslíkovej masky. Privolali sme výťah, vstúpili sme s touto posteľou a touto paňou do toho výťahu a ja som si vtedy, ako môj kolega stlačil číslo 1, kam bola cieľová stanica, prvé poschodie, ja som si všimol, že tá pani má na krku zlatý krížik. Býva zvykom, že pri odchode alebo pri príchode z nemocnice sa proste takéto predmety dávajú preč, aby bol pacient bez toho. Ale ona to tam mala, ako keby skrze tento krížik na krku volala o pomoc. A ja som sa vtedy k nej počas toho, ako ten výťah zostupoval dole, zohol a spýtal som sa, že či je veriaca. Pohybom očí prikývla a ja som jej povedal, že som kňaz, ktorý tu pracuje a či chce vyslúžiť sviatosti, zmieriť svoju dušu s Pánom Bohom, posilniť sa. A ona rýchlo dala tiež najavo, že áno. A potom už bez zbytočných rečí sme využili ten krátky okamih toho zostupu výťahu na
na všetko to, čo potrebovala jej duša skrze milosti Ježiša Krista vo sviatostiach. Ako by sa v tej chvíli zastavil čas, tá krátka chvíľa toho zostupu výťahom zrazu bola dostatočne dlhá na to, aby sa duše tejto ženy dotkol Boh a naplnil ju pokojom. Takto o tom hovoril aj ten môj kolega, ktorý tam v kúte výťahu stál a celé to sledoval. A potom sme ju priviedli na oddelenie, preložili na postiel a ujal sa jej tým lekárov, ktorí a zdravotníkov, ktorí bojovali potom o jej život. A my sme odišli. A ja som teda odišiel s touto silnou spomienkou, na ktorú si vždy vo výťahu spomeniem o svojom srdci. Často som sa zamýšľal, čo sa s tou osobou stalo, ale že skutočne neviem. Už som sa s ňou nikdy nestretol. Ale niečo mi hovorí, že sa s ňou stretnem.